Drahý otec, proto ihumen, proto synkel, proto presbyteri, drahí duchovní otcovia u bohobradov katolíckej cirkvi, otec diakona, milí dnešní svetenci, bratia a sestry, milí mariánski pútnici, drahí poslucháči Radia Lumen, drahí diváci televízie Noé, všetkých vás tu vítam. A viem, že nie je samozrejmosťou, že ste tu. Každý z nás si uvedomuje, že to nie je samozrejmosťou, lebo mnohí chceli prísť a nemohli. Bránila im v tom azda nejaká choroba, problém, ťažkosť. Ale z istotou viem, že mnohým nie choroba, ťažkosť pohybova bránili v tom, že by došli na toto pútnické miesto, lež skôr neochota, nezáujem. A to hovorím aj o veriacich, pokrstených ľuďoch. Hovorím to preto, lebo sme sa zišli k matke, ktorá Bohu nikdy nepovedala nie. A to, čo Svätý Otec zvýraznil smerom k mládeži pre tieto svetové stretnutia mládeže, je myšlienka: nebojte sa, majte odvahu. Nebojte sa prísť, nebojte sa modliť. Mária túto odvahu nabrala už vtedy, keď pri zvestovaní z neba jej anjel povedal: neboj sa, Mária, našla si milosť u Boha. A ona sa nebala vykročiť smerom, ktorým ju volal Boh. Najprv vykročila do Ain Karemu, kde bola jej teta, lebo vedela, že ju potrebuje, pomoc jej potrebovala. Potom sa vybrala smerom k Betlehemu, lebo Betlehem, zem Júdska, nejako nie je menšina dostatné mesta Júdu, z ktorého vzišiel vojvoda, čo spasí svet. Potom sa nebala vykročiť smerom aj do Egypta, krajiny to pre ňu neznámej, lebo chránila si dieťa. A nebála sa byť aktívna aj vtedy, keď Krista pribili na kríž. Až tam ho nasledovala. Dnešný človek sa viac sťahuje do pasivity. Vidíme ľudí, ako zďaleka si niektoré veci obzerajú, ale málo ochoty majú vykročiť smerom k tomu, k čomu ich volá život. A tejto pasivite sa v náboženskom slovníku hovorí lenivosť. Možno hovoríme, že žijeme aktívnu dobu. Len podľa toho, čo človek vníma, človek sa dnešný ponára do väčšej pasivity ako predtým. Tej duchovnej pasivity, ale i do tej fyzickej pasivity. Z čoho to môžem dôvodiť? Vy rodičia, ktorí máte ešte spomienku na to, ako ste boli deti. Koľko ste ešte sa napomáhali rodičom na poli alebo pri rozličných aktivitách v domácnosti a ako pracujú vaše deti? Nemyslím tu na to, že by ste ich umárali prácou. Ale umožňujete im takú pasivitu, ktorá im nedovolí ani upratať si izbičku, lebo to zrobíte za nich. Umožňujete im povedať: mne sa nechce. A nedovolíte si ani skriknúť, aby sa nenarušilo detské právo. Možno si to neuvedomujeme, ale to nie je vzor Márie, ktorá už má ako mladúčke dievčatko sa nebálo povedať Bohu áno. A s tým áno súvisela aktivita, ktorú ona vyvinula v prospech celého sveta. A čo potom mladí ľudia, ktorí si hovoria, že pracujú na počítači, keď neustále pozerajú do svojich mobilov, hrajú hry a tejto pasivite sa naozaj pravom často hovorí strácanie času v lenivosti. A
A čo potom toľkí mladí ľudia, ktorých stretávam po uliciach miest nocami? Lenivo sa ponevierať z miesta na miesto, aby potom na druhé, nie ráno, ale celé do obeda, vylíhavali v posteli a nerobili nič. A zda hriechom súčasnej doby tým najväčším je lenivosť človeka, do ktorej prepada a z ktorej potom vychádzajú všetky ostatné hriechy, lebo podľa mienky duchovných vodcov lenivosť je diagnózou všetkých hriechov. Tam, kde sa človek podvolí pasivite, v ktorej on nekoná nič v prospech svojho seba zdokonalenia, v ktorej on nerobí nič v prospech toho druhého, tam začínajú pôsobiť iné myšlienky, myšlienky diabla, ktorý človeka mladého odvádza od Boha a vovádza ho do toľkých osobných prepadnutí, že niekedy si až dávame otázku, prečo musel tento človek až tak dopadnúť. A ja ako biskup musím počúvať slova mladej manželky, ktorá si sťažuje ako mnohé iné. Že manžel si raz zvolil predlžiť dovolenku cez leto a odvtedy už do práce vôbec nechodí. Tá predĺžená dovolenka samozrejme znamenala, že bol vyhodený. A potom, keď si hľadal novú prácu a urobil si teda nejaký kurz k nej, po dvoch dňoch prestal chodiť, že táto práca sa mu nepáči. A keď si našiel ďalšiu, tak zase sa mu nepáčila a už je to dlhý čas, čo len vylihuje, pozera do televízie a samozrejme diabol ho ťaha ďalej k alkoholu a k úplnej pasivite života. Bez toho, aby dbal na to, že manželka sa trápi, že možno zostanú s deťmi na ulici, keď príde exekúcia a nebudú vládať splácať. A v takýchto pohľadoch na život žijú mnohí ľudia. A tak hovorím, aj keď pýcha peklom dýcha a dnešný človek si namýšľa, že je nad človek, tak lenivosť strháva mnohých ľudí do ďalších a ďalších hriechov, lebo lenivosť je liahňou všetkých hriechov. A koncom tohoto lenivého života na zemi sa stane peklo, ktoré je odmenou za hriešnosť človeka. Mária bola telom dušou vzata do neba, lebo ona nikdy nepodľahla pasivite, nikdy nepodľahla lenivosti, tak ako matka, ktorá nemá na to čas, aby mudrovala, keď vidí, že dieťa potrebuje čosi. Ona to robí. Ona hneď a zaraz zasahuje, aby nič rodinke nechýbalo. Tak aj Mária od momentu, kedy povedala, som len služobnica tvoja, Pane, nech sa mi stane podľa tvojho slova, od tohoto momentu bola vždy, ale vždy služobnicou. Nie len pánovou, ale aj služobnicou svojho dieťaťa, Božieho syna. A v momente, keď ju on dal nám za matku, stala sa tak povediac i našou služobničkou. Lebo keď sa na ňu obraciame, ona pomáha z neba. Bola tam za to nie, aby v pasivite prežívala večnosť, ale ešte aj stadial, aby pomáhala ľuďom, ktorí sa na ňu obracajú a tí, čo sa s vierou na ňu obracajú, pociťujú, ako veľmi pomáha. A tak sme tu, pri našej matke, ktorá nebola nikdy lenivá. Lebo ak by len na chvíľku zaváhala, tak jej čisté srdce by sa naplnilo niečím zlým. Tak ona zostala čistou. Aj vďaka tomu, že nikdy nebola lenivá. Že vždy šla v smere, kde ju Boh volal,
a kde ju potrebovala. A toto potrebujeme pochopiť aj my. Vy, naši svetenci, ktorí sa stanete v diakonskej službe služobníkmi cirkvi. A to znamená, že nikto vám nemusí nariadovať urob to alebo ono. Ale tak ako ona, je potrebné ísť v smere, kde cítite, že treba je zabrať. Kto si ma potrebuje? Čo si odo mňa potrebuje počuť? Čo si mi potrebuje povedať? Čo si potrebuje odo mňa pomôcť? Diakonská služba je službou na obraz Márie. Kedy sledujúc Krista ako ona, rozmýšľate o jeho slovách. A pri rozmýšľaní o jeho slovách nechávate vplývať tieto slova na svoj život. Tak ako Mária rozmýšľala o nich vo svojom srdci. A potom už len konáte to, čo zo srdca úprimného služobníka vzíde. Ale to nie len vy ako diakoni, ale každý z nás je volaný k službe pre dobro svoje i pre dobro toho druhého. Ale v nachádzaní dobra pre druhého nájde človek i svoje vlastné dobro. Lebo ten, ako hovorí Jürgensen, kto si postaví vo svojom srdci oltár sebe samému, ten sa zničí. Na oltár nášho srdca patrí Boh. A u Bohu tí, ktorých nám Boh posiela do cesty, či ako rodinných príslušníkov, deti, manželku, alebo ako spolupracovníkov či kolegov, ktorí tiež potrebujú počuť naše dobré slovo a usmernenie. Áno, nie je samozrejmosťou, že sme tu dnes. Tu nemyslím len na zdravie. Tým väčším dôvodom, pre ktorý mnohí ľudia nejdú do spoločenstva cirkvi, je lenivosť. Tá duchovná lenivosť, ktorá oberá o duchovnú kondíciu kresťana, ktorý dnes potrebuje byť naozaj hlbavo a úmerne činný. Keď človek je lenivý a prestanú pracovať jeho svaly, atrofujú. Svaly prestanú vykonávať svoju činnosť. Keď je človek v duchovne lenivý, atrofuje jeho duša. On nie je schopný už rozmýšľať ináč, iba ľahnúť si a pozerať do neznáma. Preto svätý otec František vám, mladým, povedal v Poľsku pri Svetových dňoch mládeže: zanechajte gaučovú kultúru. Prestaňte vidieť svoj život cez polohu ležmo a začnite rozmýšľať v smere aktivity, ktorú je treba dnes konať. Bez toho, že by ste sa vyhovárali, že nemáte na to podmienky vytvorené, že nemáte všetko, čo potrebujete k tomu, aby ste mohli byť aktívni. Andrej Mária Ampér, známy fyzik, nemal počítač a stal sa slávnym vedcom. Životopis o ňom hovorí, že skôr ako sa naučil čítať písmena, naučil sa počítať číslice, lebo bral do ruky kamienky alebo bobule hráškov a prepočítavala, robil si matematiku už ako 5-ročný. A táto jeho usilovnosť, nie lenivosť, ho doviedla k vedeckej činnosti a sám si priznáva, zaprataný do mnohých nových poznatkov, začal pochybovať aj o Bohu, ako tomu bolo dosť bežné, že sa hovorilo, že veda nám pomaličky Boha vytlačí zo života. Ale jemu nevytlačila zo života Boha. Lebo v momente, kedy si uvedomil, že je v rôznych pochybnostiach a napísal svojmu priateľovi do Lyonu: najväčším utrpením človeka na tomto svete je
pochybnosť, ktorú nevie zvládnuť. Preto bral písmo sväté do rúk, čítal svätých otcov a nepustil sa rúženca, ktorý ho mama naučila modliť sa. Takže viera v jeho v tých pochybnostiach sa stala ešte hlbšou. Až napokon Ozanam, ktorého Jan Pavol II. Vyhlásil za blahoslaveného, jeho študent povedal, keď som videl Ampéra kľačať pred oltárom, ako nábožne sa modlí ruženec, keď som videl toho významného vedca, ako pokorne kľačí, uvedomil som si, že na tom, čo si bude, Boh je tu. A Ozanam začína ako študent hľadať svoju cestu k Bohu a sa stane aktívnym medzi mládežou študentskou a svätý Ján Pavol II. Ho vyhlásil za blahoslaveného. A on hovorí, vidieť vedca, ktorý nehľadá svoju slávu, ale pravdu, to je úžasná vec. Vidieť tak pokorného človeka, ktorý vníma toľké veci, čo iní ich nepoznajú, s takou skromnosťou a pokorou padať pred bohostánkom, to je úžasná vec. Ampér nebol pasívny. Už ako 5-ročné dieťa neočakával žiadne počítadla, papiera, ceruzky. On bral kamienšeky a učil sa. Nebol pasívny. Nelenošil ani vtedy, keď sa zdalo, že sa mu svet viery rúca, ale hľadal odpovede, kým ich nenášiel a neponúkol aj iným. A toto je dôležité, naučiť sa od Márie. Vykročiť s ňou, nezostať na jednom mieste. Preto Kristus hovorí, nebojte sa. Preto svätý Ján Pavol II. Hovorí, nebojte sa. Preto František pozýva mladých k odvahe a hovorí, nebojte sa života. Ale pozerajte na život veľmi reálne a začnite ho normálne žiť. Bez výhovoriek na to, že my máme podmienky vytvorené, že to a to nám chýba. Práce je vždy dosť, len je dôležité sa jej ujať. Lebo dnešný svet, hoci je aj upoľahľaný, ja si často dávam otázku, za čím je upoľahľaný. Keď človek venuje toľko času pozeraniu do televíznej obrazovky, vysedávaniu už nie v reštauráciách, ale na celých uliciach miest. Prečo je uponáhľaná doba, keď človek si už sadol a je schopný hodiny a hodiny tráviť lenivým hrabaním sa v hrách na mobile a na internete? Nie. Doba je len iná. A človek zlenivel. A lenivosť je matkou všetkých hriechov. Preto sa nám rúcajú ideály. Preto sa rúcajú životy vo mnohých rodinách. Preto je toľko bezdomovcov a ľudí vystierajúcich ruku. Lebo sme zleniveli. A matka nemôže podporovať lenivosť dieťaťa. Ona volá k pokáňu a zdôrazňuje, zmeňte sa. A robte všetko preto, aby vás lenivosť nepohrotila, lebo toto je cesta do pekla. Toto je duch doby, naplnený zlobou zlého ducha. A tak, keď máš čas trošku viac, a zdá sa ti, že máš príliš voľný večer, nemusíš si sadnúť na ulici, na stoličku a dať si kávu, či vínko, alebo pivo, zajdi si do chrámu. Možno ťa tam napadnú lepšie myšlienky, ako tie krčmarské. Keď máš trošku čas, nevyhľadávaj auparky a veľké nákupné strediska, aby si sa poprechádzal a poprezeral si, čo všetko tam je. Toto je lenivosť. Toto je pasivita.
ktorý potrebuje sa zamyslieť nad sebou a hľadať spôsob, ako z toho vyjsť, aby som mohol žiť dôstojne, ako kresťan, ako človek. Smerujúc k tomu istému cieľu, ku ktorému došla Mária cez svoju odovzdanosť práce pre Boha a pre jeho slávu. Chcem teda dnes spoločne s malým prosiť matku, aby svoje dietky dnes odnaučila lenošiť. V tom slova zmysle, v akom sa tá lenivosť dneska dostáva do ľudského vedomia. A aby nás učila pracovať na svojom sebazdokonalení. A aby nás učila pracovať pre dobro. Nie len pre svoje, ale i pre iného. A ja verím, že matka počuje nás hlas. A tie problémy, s ktorými ste dnes tu prišli, stanú sa menšími aj preto, že zrazu jeden druhému budeme vedieť podať ruku, usmiať sa na ňo, poradiť, povedať slovko. Chcem s vami teda prosiť našu matku, aby sme mali odvahu vykročiť s Máriou preč od lenivosti a vykročiť tým smerom, ktorým práve potrebujeme vykročiť. Tak, ako to ona urobila, keď vykročila do Ain Karenu, Betlehema, Egypta a všade tam, kde šla za Ježišom, až pod kríž. Sláva Isusu Christu.